Urobím aj čajíček, aj kavičku. A tu máme balíčko. A ja si to odfotím. Áno, Lenka, ty ešte potom dostaneš ten oný vysávač po novom roku. Lebo nemajú ten vysávač, čo chce. Však už keď budem mať byt, potom aj ja niečo. A ty sa netrám, Ježiš. To... Ty si tiež odfotím. Boboček, kde si? Poď sem. Už tam ide, už tu kosk... Pozri, aké mám papuče, Milčinko. Poď sem. Krásne. Joyko. A ponožky ti ukážem, hej, no to Ty som videl. Joyko. Áno. Prúškované, ne? Ale kúkni, akú selfie fotí. Áno. Pozrite sa, Joyko, jaký... Ale pozrite sa, Joyko, jaký opasek na krček dostal. S kostičkami. A Joyko, ty to máš. Rozvál si. Trhaj. Trhaj, Joyko. No trhaj. Počkaj, Darinka, ja si tiež odfotím ten stromček. Trhaj, Joyko. No trhaj. Nechaj tam hlavu. Choď preč. Tak. No, Joinko, trhaj. No, Jožo bude trhať, víš, on niekedy... Tak nemôže, vieš, ako tu sme ho učili, aby Ja nerobil zle. nerobil zle. Ó, Joyko, čo je to, Bobok? Ja to hoďu. Pozri, Bobok. Aha, Počkaj, drž to takto, Darinka. no. To je fakt pre teba, Zlatko, áno. Je. Joj, Bobko. Bobko, Dobre, poď že sem. si neobedoval. Poď sa, neodťahneš aj cez rybku. Sem po takto. No, čo je toto? No, čo je toto? Moje Zlatko. To je fakt tvoje, iba tvoje, nemusíš sa báť. Čo to? To není umelé, to je Boboček, pozri živá. sa, ešte aj tu máš Boboček. No trhaj, pozri sa, nalepovala som mu Janka. Nie. No, aj tu máš kartičku. No trhaj. Ona chce Veri, trhať. veď on nevie čítať. No, moja láska. Tak Ale vieš, trhá. otvor mu tú kostičku podľa mňa, lebo však on to nechytí Áno. cez tú onú plastovú hmotu. Otvor mu ju asi, Darinka, úplne, keby si mohla, s nožničkami alebo čím. To sa pôjde zožrať. Potom, keď pôjdeš do auta, tak si ju takto daj cez pleco tú kost. Počkaj, on už nejedol. Poď sem, Oj, Boboček. láska moja. Tak, Čo to poď. je? Poď sem, Boboček. Takto. Počkaj, to si musím one. Ale není jašivý, že je taký On je umiernený. strašne jašivý. Je. Ale teraz je umiernený. No, ale Nechce. tiež sa s ním musíš hrať. Nechce. Není hladný. Ale čo by veď kuchyni, no vidíte, on sa musí vedieť tak k tomu Toto je tak obrovské, že nevie, jak na to. A to ušenko jedno, jaké má božkované zo zadu, jak je zlatý. To je prepsaté konsko z konia. Tuto Milčinko z tejto strany, keď chceš. Poďte z tej. Koňa? Tuto Milčinko na túto stranu. Ja som si ho však má na 10 sekúnd vzala. To som lískové kupovala. Moja Boli v láska. Nemecku, v Rakúsku som tam kúpila. Toto je kokosové, makové, orechové, makové. To si robila. Čo? Fú, to je A rešpekt. višne sú tam Rodiny to tam. Najviac darčekov. Nenechá ani len o trusinku, aby ostala niekde nepovšimnutá. Ale sa zahraš s tým. No mne to chutilo. Víš aj tú kosť, keď Tak som rada, Janí. Darinka, koštuje aj ty ten to anglický koš. neskočne. Aj ten marcipán bol. Marcipán je dobrý. Áno, aj predávajú Ty si spapala? marcipánové. Ja som to nemohla spapať, je to príliš Niekto intenzívne. marcipán ľúbi. Áno, aj predávajú marcipány také. Tí štoly marcipánové Áno, predávajú. áno. Oj, oj. Ja som ani nepiekla, čo mi dala Luba recepty 2. Vôbec nič, len to som urobila. A tu Čo máš je to? konzervy. Ňamka, Takto. Asi to je vybavené. krásne. Ďakujeme, Darinka. To teraz na skos není. Vieš čo, tak odložme hen tie konzervy moja. Ďakujeme veľmi krásne. Jak tak spokojný. Spokojný. Čo to máme? Počkaj. Pekný papier. Ale si To mám ešte z minulého roku, Lenka.
Toto som chcela, túto rybu. To sa mne tak páči. To je pekné. Ja som to tak strašne chcela. Áno, to keď je na také svaté Ďakujem. pečivko, že? Ja nemôžem No, si vieš, že pozrieť. som to Jasné, kúpila v aha. Kauflande. Aha, V Carrefoure to už nemali. aha. Nemali, ale tak kámo No, nemali. lebo v Carrefoure to mali zlárnené, A je tak to sa to rýchlo pekné. minulo. A v Ale Kauflande ozaj to pekné. mali. Je to ale strašne, krásne. ja som rybu strašne chcela, No, v neviem. Kauflande pekne. potom mali za normálnu cenu, tak som jej ju kúpila. Pekné. Aj som chcela aj pre seba, ale potom reku to stačí. Ja jej to všetko schovám potom. Aha. Toto máme niečo ďalšie. No. Normálne, že žehliť môžem. Jaj. To je jaká rúžová. Bielo-rúžová. Super. Ďakujem moc, lebo nemám teraz žehličku. Ona sa bude aj naparovať na teba. Ja tam Keď nebude žehliť. záruka na ňu, tak keby niečo, tak mám bločík. To je naparovaná. Lebo ja mám ešte Ja takú si nepoužitú, veľmi starú, že asi 10 rokov, ale tu si chcem nechať. A čo jej budem dávať takú, tak sme... Vyťahni si ju. Tak sme Nechcem to kúpili vyťahovať, je to len dobre Aha, zamlžené. áno. Nechcem ju používať tak často. Prečo? Super. Ale bielo-rúžová je pekná, Pekné. že? No, Perfektná, tak- ďakujem moc, to sa zíde, lebo niekedy aj ja mám niečo, čo treba vyžehliť. A ja už teraz len minimálne veci žehlím. Počkaj, Najlepšie Ale je kupovať len taký, takéto. lebo... ale vieš, vždy niečo máš, čo takého želiť musíš. No, jasné. Dám to, kde to na rozpol? A potom môžeme nejak... Čo to môže byť? Čo tu máme? CDčko. Vianočný Salzburg. Paráda, ja som dostala film. Je to Milčo na... No, robil. Je. Bože, veď celý deň na celú noc pri Krásne, Je. aj tie obrázky do toho normálne To zakomponoval. teraz, čo ste boli, teraz, no Ešte to vo nemá... vnútri. Je, to musí byť nádher. Ďakujem, to je úžasné. Tak to musí byť nádher. Hallstatt, Salzburg, St. Wolfgang, Wolfgang See a St. Gilgen. No Je. paráda. To bol krásny výlet, to som veľmi rada. Tak to máš super. Ja si na to nebudem toto. Anka, ty to do kuchyne, ty veci, to si tu môžeš nechať. Kde to budeš tam nosiť? To je Ja to zase tu Čo, dám čo do je tam kuchyne. panvica, Darika? Má to tvar panvice. Áno, áno. Ja som známa asi s panom. Panvicová. Bože, jak sa sáva bez toho kosti. Áno, Pána Beka. vieš. Jej, toto je naľad. To, Áno, to je áno, krásny áno. tvar. Ďakujem, Áno. jahôdku mám. Áno. Jablóčka. Je to len takéto oné, No tieto také som je akože kúpila. praktické a Áno. rúžové, zelené, No, milujem to tie aby si farby. vedela, že máš a hento je na miešanie, keď Šalátu. robíš limonádu Ale- a tak, také no. zelená super. Ale čo je tá štetka, to nemôžeš keď robíš palacinky na horúcu. Sypka. Jakové to Sa dá je sypieť. silikónové. To je na horúce? Áno, to je Tak potom aj ja si silikónové. to kúpim. Ja už mám také väčšie Silinové. sypka, ale od teba, keď robím cestoviny, tiež je rúžové a Aj jedno to je áno, ale zelené. to máš také. Ja som ti také Praktické. drobné, To jasné a praktické. pánvičku. Ale zo zelený. Darinka, ale pánvičky už mi nekupuj, ježiš, Ne. paráda Tu je. som kúpila Lebo preto, lebo je zelená. Takú Ale ja- veľkú si Omurovi minulý rok, myslím, kúpila, tak tu máme, to je taká vlková. No, A ja budem aj asi v kuchyni už aj nejaký tiež budú ale hen zakomponované. taká sa ti zelená, pekná Parádna, zelená. krásna farba. No, Tie veď farby toto to som- vyhrávajú, tak ďakujem. Ďakujem. Tak aspoň maličkosť. No to není maličko z môjho Ale nie, zlata, ona mi iba tak kúpila. však. No ona mi kúpila, a ja som jej nič nekúpila. My si nekúpujeme. Práve kvôli tomu. sme dohodli. Ti to nechcela ani baliť, že to je len tak, aby Aha. si Je tak povedz, že velice Vôbec pekne nerobila Veď si ďakujem. to... No neviem to, Darinka. No. Teraz. Je to Lána, Beka, ja ani neviem, pre koho je čo. Áno, vankušiky sú tam, Janka. Je, takže to Každý mám. čaj je iný. A čo to vankušiky, ukáž? Není sú tam vankušiky také, No niečo tam je. že? Tak, ale aké to chutné. Je, tak je velice pekné. Počúvaj, to môžeš otvoriť a to mám zatvárateľné. Aha, tam je Ja. zatvárateľné. Ja, aha, áno, áno. Čo, jak to tam je? Či sa darí, daj to tam.
No každý čaj je iný. Áno. Tak je veľmi pekne No ďakujem. nejaké čajky ona vie. Počkaj, veď toto si musíš takto, áno, toto sa takto otvorí. Aha. A iba jeden, Dobre. Vidíš, takto. To je zavierateľné zase. To sú tí gulaté. Jej gulaté, Jej, krásne. To je krásne. No to je krásne. No dobre. Vyhoď ty papier. Áno, No veď áno. Čo to budeš vidieť? Boboček sa zahra z kostičky. Také som to povedal. A ešte chcem ten oný. Janka, ty ten parfum ešte máš? Aký parfém? No ten, čo som to zavonil. Nechcem Sky. No som ja chcela, že ešte nejaký parfum. Ne, nechcem parfém. Ale radšej bude lepší tento vysávač. Aha. Ja nechcem parfém, Darinka. Teraz mi inak aj kamarátka Barborka dala. Áno. Tiež som bola prekvapená, veľmi krásne. Ešte pod stromček akože dostane. Želičku potrebuje. To je Janka makové, kokosové, orechové. Ale to pani nechcem oddať. Čo? Ja, Janka. Čo sme raz tam v Monaku kúpili jedného, tak... Čo to máme? Čo to tam môže Čo to tu len máme? Má to taký zvláštny tvar však. Jej. To vieš? Ani si To nič ste prekvapené. Pozrite si, ani si nikoho Ne, nevšimne. tak je to kostel zaujá. Jej. Čo to môže len byť? Čo to len môže byť? Ale keď sa s ním Všetci ste hráš, tak zvedaví, on čo? sa rozplazne. Všetci ste zvedaví, čo tu je. No čo to môže Vieš, ale byť? teraz je kľudný, lebo sa venuje hentomu, ale nech sa Tak. Kosti Jej. vieš? kost tam budeš mať. Jej, kostu mám. Ježišmária. Druhý žojko. Jej. Ty kokso. Čo to je? Ale nekaká, ani necika, ani nemusíte chodiť 8-krát denne von. A nie je to strašne. Počúvaj, to je... Žojka, vidíš to? Ne, lebo to... Nenechaj ho to zničiť, Milčinko, lebo Joyko... Lebo to je držiak dverí, aby sa ti nezatvárali dvere. Dobrý nápad. Sa znako, že mu kozy ide zobrať. Jeho, ale to je pekný ten psíček. Taký ťažký on je. Jaj, áno. Lebo od prievanu niekedy ja buchem. Dajte buchem kolovať. na dve- Áno, ja... to je zlaté. Takže hovorím, ani nekaká, ani necika. Janička, to je v hračkárstve kúpené? Nie, ja som to kúpala, myslím, v Tesku. Som to normálne To je našla. poisťovač na dvere. Áno. Vypálené ako gumičky. Áno. Nie, ale to nemá Veď aj proti prievanu máme tých dvoch psíkov. Nie, to nemá chyby. A ja som ho takto držala celú dobu, vieš, keď som išla, on je bombový. Jo, to je zlaté, to nemá chyby. Fakt, a to sa Je nedá. to tam niekde. Čo Čo to tá len tá Dari mala? Krásne papiere. Salónku. Salónku si Darinka ide otvoriť a spátať. Januška, tak toto si kľudne daj. No, ale tak, mne to chutilo. Ja som veľmi rada, ja to poviem pravdu, je to Janka. veľmi špecifické. Okoštujem to Áno, kokosu. sú výborné. Rozbaluj, Rozbalná Rinka. Áno, bo elektrika je drahá. Ty, ale ktorá? Musí potom dobíjať. No, ja viem, zaujá ty to kostel. áno. To darmo. A to sa potom môže s ňou hrať, vieš? No toto je... No, to nemá chyby. Jak? Tesko, aj my máme tam Tesko, no ale to je posledné. Dá sa to medzi dvere a sa jednoducho nedá. Aj to slušné. A čo to tam je len? Čo to tam len je? Čo to môže byť pre pána Jana? Taká labučka. Lampička. Počuj, mne sa tak s maminou ľúbila, že my sme ju zobrali, tak snad sa tu bude niekde hodiť, keďže... Možno Na do nočný spálny. stolík. Ona je dosť veľká, si myslím, na nočný stolík. Ona je taká veľkosť možno ako máš tu v obývačke, lenže táto je iný štýl. Ale krásne svieti. To ti potom Milčo musí nejak zapojiť. Aha, to ide takto.
Hej. No, to je látkové. To je taká ako keby umelá hmota, alebo čo to? Áno, Zvláštny materiál. tam žarovku. On to sa už Áno, narovnalo. áno, ale ja len hovorím o žarovku tam. Ona sa musí, tuším, aj pripevniť. Možno, Ne. možno. Počkaj. Ja, či to na tom, ono? Takto. Je. Počkaj, držiani. Toto sa tam nemá dať? To potom zložíme. Asi tuto. Áno, tuto sa to odmontuje. Aha, tuto sa áno. dobre. Prišrobuje sa to, aby sa to Áno, nehýbalo. prišrobuje sa to a zašrobuje No, sa. bude Áno. tak. No a toto sa musí k tomu viacej To primknúť. sa asi dá, No, lebo to je... ale jaké je to chutné? Mne sa No to... dali. Moderné. Toto ti musí trošičku, Áno. však to si potom posunieš, vidíš. Pekná je, No, moderná. Nanorenka, No, to ďakujem je pekne. peknúčka. No vidíš, to je super. Pekne, aj pekne svieti. Áno, lebo jej sa ho čo nepáči. na Ale nej. ja najlepšie tak ti dám. Ja jej dám peniaze. Nie, ona presta, nechce. nehovorte vôbec No, o takýchto ticho. veciach, ja nepotrebujem ani. No dobre, ale však to budeš mať akože dobytok. To potom ti Milčinko nainštaluje tú lampu, Dani. Áno, áno. Ale mne sa páčila, tak dúfam, že ty si na také Áno. si myslím tiež. Jaj, To je tu čajíček, vidíš Janulka. čajíček. Iba čaj, čistí krv, výborne. To je dobré. Krvi. To je Áno. také jednoduché balenie, nebolo to To je darčekové, dobré. ale na čistenie krvi. Potom tu máme volačo. Jej. Jej, tam už vidím, tam bude niečo. Áno. Tam je, hej, no. Taká kozmetika. Áno, áno. Áno. Ja, jak To normálne to odstrihni, Jak alebo... si to všetko krásne. Počuj, urobila. Dari, nemáš nejaké nejaké nožničky? Čo to je ako, jaký Anička by som vedela? To je na oči kremik. Na oči To výborne. je na suchú pleť a Tu to okolo je očí. Áno. divoká rúža. Dobre, moja Janka, zlatá, to pekne. A ten je na oči. Okolo očí, dobre, Na oči je ďakujem. väčšinou taký jemnejší. Dobre, Čo dobre. je? Je, same Počúvate, ani nás nevníma on. Neruš Je, ho. ja tuto som ešte To, čo- Darinka, to si chcela, nie? To tiež to odstrihni, Janka, veď to je jedno. tiež ten Dúfam, krásny že to šaty. bude dobré. Bolo mi povedané, že áno. To je také Je, pyžamko. to je krásne. Počuj, viem, že ty si Áno, ten je štihla. krásny. Tak som ti kúpila L-ko. Čo to je? Výborne, Áno. A čo to je? Pijamo? Je, to je krásne. Pyžamo. To je krásne. Ja som, potom keď si dáš Také vonku pestré. To je vianočné pyžamo. Ja som si kúpila, ale Počkaj. iná. No toto je prekrásne. Ja len dúfam, že som všetko správne. Áno, to ale bude jo. dobre, to je dobre. Ja Možno na tie budú dlhé, keď Nevadí, potom máme to- na to- menší. Není treba zmenšiť, čak, ja som si všimla, že je dobre pyžamo, keď máš voľné, lebo ak sa otáčaš, potom ťa nič neťahá. Áno. Janička, toto je No, nádherné. dúfam, Ale že ja ti ti to tak páči. poviem, že vidíš, ja som ti už nič, Ale, ty ale si hovorím ti, nedala. keď dostane, ti myslím na teba. Vôbec sa netráp. Pozri sa, ja si našetrím, ja ti dám Janka, ja ti 500 to eur nedávam. a kúpiš Ja si to, nechcem bude nechcem, odbariť. nevyprávaj. Ale Dobre, dobre. Vieš niečo podobné? Čajíček? Veď si to kľudne Dám si to všetko do tohto, áno. Kľudne. No, tú taštičku nezahadzujem. Darinka, tu sú nožničky. Ja si to teraz do tohto zabalím. Toto je také roztrhanejšie, Áno, áno. môžem, že? Ja, to som chceš aj. Veď je to všetko vidieť. No ale to je krásne, Tieto mechánky, Janička. to A lepké. také teplúčke, to je Tiež také, no aj vianočné trochu. No, také krásne. No Janka, ty si nás tento rok veľmi zasobila. No, Ale prestaňte. Na... To mám na čistenie tiež krvi. Nie, toto máš na vysoký krvný tlak. Jaj. Však Dača nemá vysoký tlak. A mala. Malá, ale teraz má zase nízky No, moc. tak to budeš mať v zásobe, ak by si je na celé. Dobre, Janička, tak ešte raz pekne Aj, rádo, že som všetko spravila. Na mal. Ďakujem Počkaj, pekne. neviem, či toto je pre Milčinka, ja si už Tak neviem, to rozbal. Alebo, Rozbal to uvidíme. ale ne, to bude asi pre Mamina mi Darinku. krásne kúpila. Alebo ne? Čo tu tam je? Áno, to je pre Darinku, ja som to zabarila, pozor, aby sa to nerozbilo, Čo Darinku. to len môže byť? Čo to len môže byť, Darinka? Misečky. Počkaj, sú tam dve v jednom balení, čiže buď to opestrihni a pomaličky vyberaj. Že aký pekný obrazok. Jej. Je jablčka. Jej.
Je, že to je Tak, krásne. no. Jeho tuto, to je krásne. No ne tu, to môže mať aj v kuchyni, No myslím, že jak sa je to krásne, ale sa to aj tu- hodí. To je, tam Jablko. môžeš dávať Oriešky, pecičky, oriešky. Oriešky. A to je hruška? Áno, hruši. No, na oriešky, vieš, na také. A ja som si kúpila srdiečko. Ty ale čo všetko No. dostať, Janka, to kde v Tesku? Nie. Ja, Dráči som to ty ale kúpila. jaké je to peknúčke, jablčko. Jej, na No Norinka tak si si verte, aj veľkú toto, aj mne to radosť. všetko takú radosť. Počkej, tak potom, toto je pre Milčinka. No teda Čiže Janka. toto je na oči Otvor, a Janka, toto ja je... to Tak nafilmujem. Darčo, nech si to otvorí, to je pre Milčinka. Áno. Ja, Janička, Janka. ešte raz, toto je na Čo oči. to tam len Ten mám? je na Pyžamo? oči, ten na tvár. Na tvár, pekne ďakujem. Moja. Čo tam mám? Pyžamo? Pyžamo. Ne. No Janka nás veľmi prekvapila. Ale prestaň, je maličkovský, ale tak no. No ja som veľmi prekvapená. Milčinkovi, ja som to myslím obrátila do druhej strany, nej som si istá. Tričečko. Tam máš Beatles. Á, Najznámejší krása. obrázok. Takú máš aj platňu. Krásne, áno. Tak snáď ti bude aj číslo, dobre Milčinko. No. Je také väčšie. A radšej nech ti je voľnejšie. Jaké je XX? XXL? 2X? Má na to Vieš čo, kúpila som ti väčšie, lebo minule som ti kúpila malé 2X. Čo väčšie, lepšie, to sa človek dobre cíti. A Ten je radšej krásny. nech to máš voľnejšie, či sa to dá aj zmenšiť. 2X. Áno. Také krásne. Ďakujem, A ešte toto je jaj. moje. Ešte toto. No ešte to, no Milčinko, toto si sám vybrala, ale tak to má... Ježe, ešte niečo. No ja som poslúchal tento rok. Aj vy. Lenka sa dnes tento rok prekonala. No a tak vieš to. Nožničky dali, nožničky, No, veľkú fakt. nožničky. Netráp sa tými mašlami, podľa mňa tie mašle sa už nedajú na oči. To budeme voňať. No, black. To máš to nejakú Ukáž voňavku. na kamerku ukáž. Darinka, a toto má si zaškrtiš, lebo Dobre. toto si už velice nechcela, ale mne sa to velice páčilo. Tak Čo prípadne som to chcela? potom, no sú tam iba dve Ešte? malinké veci sú to, to je To, fakt. frasa Janka. Ale mám pocit, že už si nechcela tento štýl kuchynského nábytku. Hrneček. Ale na Vianoce je tam jeden snehuliačik. To je zlato. To sa potom prípadne, no veď tak. Ale to Lebo máš veľa hrnčekov asi, len ale to je... na kavičku si to, tuto máme. je iné. To je zlato. Mne sa to páčilo. Ale to je Áno. chutnúčke. Počkaj, Milčinkovi to ukáž. Áno. Tam má Vidím, sobíka dobre, vidím. a snehuliačika zase. No tak to je chutné. No a ešte to není všetko. Ktorá otvorila? Kto? Omur. Poslal Omur? Áno, Bola čo, ale ja? maličku bolo teda v maličkosti aj pre vás, takže toto je pre Darinku. Ja sama neviem, čo to je. Jeho ale ten je zlatý. Tuto máme pre veľkú Janku. Jeho šaj mne omor, môj zlatý. Ja na ňo tak každý deň myslím. No, tak dúfajme, že sa nám vráti. No. Uvidíme, ako to teda sa všetko vyrieši. Jeho Ale môj veľmi zlatý. milé, no, ja som bola No, ja som veľmi prekvapená. A ty nevieš, čo tu je? Neviem. Ja som to Janka, nevidela. veľmi som prekvapená. Á. A my sme mu nič neposlali. Ale vôbec sa tým netráve. Ja som mu poslala maličkosť a... No, zlatý, čo mi to London. To som ani ja nevidela, to budú A keksiky. ja mám nejakú To krabičku. budú keksiky, Ani. Ale čo, len... Na kameru. Počkaj. To je Buckinghamský palác Počkaj, za to odráža. autobusom. Troška to nahni takto na mňa, lebo odráža to svetlo. Tam máme krásne keksičky. Je, ale to je krásne od neho, fakt. No, No. To, teda. vieš, že to je myslím shortbread, to je typické, také anglické. Janička, povedz, Rádio Dari dostala. To je krásne Je, to je krásne. Toto máš si Buckinghamský palác a Darinka má rádio. Je rádio, no jak to... Thank you, musíš povedať, thank you. Áno, a tu je
tu je nejaká folia, neotváraj. Áno, Ja ďakujem. sa tak Krásne. pekne požem, veľmi pekne Dá ďakujem. maličko, však on možno aj uvidí video. Veď Milčo pošle video, tak mu Ondi poďakuj. Ja, áno. Tak iba tak ďakujeme. Ja som to tiež nevidela, to je nádherné. Thank you very Ale much. to nemá chyby, to vyzerá fakt rádio. No. Vidíš, ale ja si to Aj maminke poslal, tej poslal takého tohto vojačika z Buckinghamského palácu mamine. Ocinovi krásne víško. Áno. To je pekné. Jej. Pozri. Ale tá dozička je úžasná. To nemá chybu. No, Radiko. A počkaj, ešte máme pre Milčinka, ale teda ja to vymením s ním potom neskôr a nech si on otvorí a... To je pekné. Že? Ale krásne balenia, fakt. Áno. Nádherné. Je, to No. je krása, to je krása. Keksičky. Keksičky. Oni majú dobré A z keksičky. Anglicka nám prišli keksy. no. To je, tento Pekné. sa tuto áno by mali. A do toho si môžeš dávať sušenky. Ale to je krásne, jej, ale aké to od neho krásne, na Hej. každého. Milčinka, daj mi teraz Darček pre Milčinka. Aha, Ale toto krásne, to je ten bačky. No je to pekné. Krásne. Ale ty to rádi, to nemá chyby. No to nemá chyby, Daria. Vidíš, a ty Títo sa tu ešte vytešujú. Samé rádi, no. A Milčinko si otvára. Aha, aha. Aha, kostým mám, Trhaj, trhaj. Trhaj. Každému takto poslal. Jej. Čo to máme? Poťák. Puky, To budú? Takéto niečo len poťák. puky. Lebo víš, to sú suché keksy, Áno. to je vďačné. Ale tie krásne balenia. Áno, áno. No, to je tak. Ty máš akože poťák, Darinka rádio. No To je úžasné. Jej, to je... Thank you very much. Áno, vidíš, Úsmev. Oh! to je krásne. Jo, toto nemá chyby, jeho jaký To je pekné. Perfektné. Aj čočku to má. A čo je na čočke nakreslené? Nejaké zvieratko? Nie, nie, to máš štočku takú farebnú. Miláko to má taký, tiež takú pásku, musíš to odlepiť. No, to je... Aj my sme to museli No odlepiť. ale urobil nám radosť. No teda ale mimoriadne, Thank you London. very tak to- much. A 1952, to je môj ročník, prosím. Áno? Ja som 1952. 1900. 52. To je Čiže to je úžasné. úplne, to je niečo úžasné, čiže mám 62 rokov. No veľmi nás prekvapilo. No teda ale mimoriadne. Páni. Tento poškriabať. Ešte sme s Jankou uvažovali, či mu niečo pošleme k Vianocu. Dorinka chcela, ale ne, nevadí, ja som hovorila nie. Nechajme to teraz tak. To necháme veď. No nemohli by sme sa toto Ja. a niečomu poslať. Potom. Potom. Keď dojde, sa mu kúpi. Aha. Potrebuje. Milčinko už to takmer má otvorené. Teda ale toto sú krásne. Vidíš, toto Prekrásne. u nás takéto niečo. Prekrásne. Ale toto je tiež národárny, toto rádio. To nemá chyby. To bola kedy také Áno, bývali. pamätáš? Áno, Je, áno. no. A čo tam Milčinko má? Aha. Samé fotky. To je úžasné. Jej. Tiež one. Film. Film. Čo to tam? No, One paráda. Tu sú keksy. Keksy. daj si tam. Ó. Poďa, ozaj, prekvapil nás. Thank you very much, Omur. Počkaj, ďakujem, jak sa povie po... Thank you. Ale myslím po turecky. Vedela som. Teşekkür. Aha. Teşekkür ederim. Áno, teşekkür. Tešeky. Dobre, Jako teşekkür. ďakujeme moc, moc, moc. Krásne, ďakujem. Oddychuj. Napapal som Čiže sa. nič sa mu nedá poslať. Akože ja vám, Darinka, to som chcela z povedať. Európy. No a taktiež vybudovanie týchto lodí potrebovalo obrovské množstvo dreva a to drevo aj
udalo v okolitých horách, tak sa rozhodli Haščania, že budú tieto lode vyrábať tzv. Vracne, to znamená, že táto loď po vyprázdnení u svojich zákazníkov sa potom tiež vracala tu. Táto cesta trvala neuveriteľne dlho, pretože museli vycestovať vlakom do Lincu a potom museli prestúpiť a na Popradu sa potom preláčali budovami. Keď ste ešte aj No, to je povedali. minerál, to sú. Come tu